prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým klubom za ich prejavenú dôveru voči mne a môjmu tímu. Jednomyselne sa zhodli, že naše obdobie spoločné prinieslo pridanú hodnotu profesionálnemu futbalu a môžeme pokračovať ďalej, za čo ešte raz by som sa im chcel poďakovať. Byť tretíkrát zvolený do tejto pozície je taký odkaz od klubov, že naozaj sme jedna partia, ktorá ťaha za jeden poraz. Máme spoločný cieľ posúvať slovenský a profesionálny futbal dopredu. Ja verím, že opäť prinesieme rôzne projekty. Čo sú také tie možno najväčšie výzvy do tých ďalších rokov pre ULK? Stabilizovať ligu, pretože len stabilné kluby môžu vytvoriť taký produkt, akým Fortuna Liga momentálne je. Samozrejme, boríme sa aj s problémami, ale vždy je tu proces nastavení, ktoré riešia aj ťažké situácie, či už v kluboch, alebo spoločnosti. A preto som naozaj rád, že sme dostali tento mandát takýto silný od všetkých klubov, lebo len v jednote môžeme byť silní pri riešení týchto ťažkých problémov, ktoré nás aj v budúcnosti budú čakať.